dobytí vesmíru. A kdo by chcel letět jako první? Viedla jediná cesta. Potřebujeme matematika. Zvládne všetky čísla, které jej dať. Do večera. Zbúrať všetky predsudky. Kde zase je? V tejto budove nie sú toalety pre farebných. Keby ste boli muž bielej pleti, chceli by ste sa stať inžinierom? V NASA všetci močíme rovnakú farbu. Skutočný príbeh troch výnimočných žien, ktoré dosiahli nemožné. Svieti mi varovný signál. Musíme ho okamžite dostať dole, inak pri návrate z hory. Nájdite Catherine Goblovú. Skryté čísla v nedeľu o 20:35 na Jojke.